V poslednom videu sme si sľúbili, že si spravíme pervitín a stále ten sľub nedodržím, ale ideme si spraviť kávu. Niektorí pijú napríklad niečo takéto ako kávu, to je konkrétne bez kofeínu. Niektorí možno niečo takéto, to je same shit, ale s kofeínom. Niekto pije napríklad takúto instantnú kávu alebo takúto, táto je inak tiež bez kofeínu. Polka mojich káv je bez kofeínu. A ďalej niekto napríklad pije takúto kávu, že máte proste kávovar a ten kávovar používa takéto kapsule. Takéto. Akurát som vybral, že čaj latte, že čo absolútne není káva. A čo sa týka ITčkárov, tak my ITčkári pijeme takú kávu, v ktorej je proste kofeín. A to je jediná vec, ktorá nás trápi. A niektorí ITčkári si dajú záležať na tom, čo pijú. Vôbec nemyslím môjho nadriadeného Patrika. Absolútne. A niektorí ten kofeín napríklad piť nemôžu. Ako napríklad ja, lebo mi z neho býva zle, lebo mám reflux. A napriek tomu všetkému si dneska ideme spraviť dobrú kávičku. Asi som buchol po mikrofóne a bude tam úplne otras. Spomínaný Patrik mi tuto spravil brutálny nákup, plus mi poslal kávičku. A nie hociakú, je to výberová kávička. Colombia, Tulima. A čo? Sorry, Paťo. Ale čo je dôležité, tak je to decaf. Sice nie je to na filter, je to na espresso, ale to je len malinký detail. Sice teraz ma za to zdrbe asi každý normálny človek, ktorý pije kávu, že som to povedal, ale inú kávu nemám. Čo ale máme, sú presne tieto nástroje. Tu mám, že Aeropress, mám tu váhu na kávičku, ale takú, že Nice. fancy šmenci poriadnu. A potom tu mám tento mlínček na kávu a to je konkrétne, že Time More, Chestnut C3 ESP Pro. A poďme si teda ako správni ITčkári spraviť kávu. Samozrejme, nebolo by to ITčkárske video bez toho, aby sme nerobili nejaký unboxing alebo niečo, takže tu máme tento krásny mlínček Chestnut. A teraz proste môžem takto mleť kávu a počúvajte to. Vnútro vyzerá asi nejako takto, môžete vidieť tie konické kamene. Dúfam teda, že ich je vidieť. A od tej istej značky mám vlastne aj váhu, konkrétne Time More Black Mirror Basic 2, ktorá sa predtým volala nejako inak. A je to, že takáto malinká váha, a okrem toho, že je presná, čo sa týka gramáže, tak viete aj na nej zaznamenávať čas a viete kontrolovať aj flow rate, alebo teda, že ako vodu lejete. Čiže preto je fajná fancy šmenci na kávičku. Samozrejme, ale predtým, než sa do toho pustíme, scrollni trošku pod video a daj ten odber na tento kanál, lebo podobných krávín tu budeme robiť že viac než dosť, lebo varenie a celkovo byť v kuchyni ma baví, takže to bude dobre, že nie je hlavná podstata tohto kanálu. Tu mám stránočku v telefóne, na ktorej si vlastne viem pozrieť, že nakoľko mám pomleť tú kávu na tomto konkrétnom mlynčeku. Čiže tuto máme vlastne, že Aeropress a že nakoľko to musíme pomlieť na tom konkrétnom mlynčeku a teda 1 až 2,8, takže môžeme sa dať niekde, že do stredu, skúsime nejak 1,8 alebo 2 okolo tej hodnoty. To je jedna z feature, keď si kúpite normálny mlynček na kávu, že práve takéto veci tam viete nastavovať a mohol by som toto vrátiť, aby som s tým vedel točiť. Čiže tuto aktuálne viem, že mám nastavené, že 1, tak to ešte otočíme na tých 1,9 a uvidíme, skúsime na tom pomleť a zistíme, čo sa stane. Na váhe ideme strhnúť pekne fóliu. Toto si radšej nechám tu, aby som vedel, že čo mám klikať. Bum! Pekne môžeme vidieť, tuto máme vlastne gramy teraz nastavené. Čiže položíme sem mlynček. Tak, potrebujeme 20 alebo 25 gramov kávy. Myslím, že 25 treba. Snáď sa sem zmestí toľko kávy. Zmestilo, dobre. Dobre, a teraz budem toto robiť asi 2 minúty. Čo? To už je... Jak? Hotovo? Dobre, trošku oklepeme. Tak a teraz vlastne tu máme fajnovú kávičku. Kávoví experti môžete zhodnotiť.
že či to je dobré alebo nie. Vidíš, že zo pár kúskov je možno troška väčších ako ostatné, ale je pekne vidieť, že je fakt, že tak na hrubšie pomletá. Uvidíme teda, že aká bude. Teraz potrebujeme vodu. Keďže tu je najtvrdšia voda na svete, tak používame filtračnú kanvicu. Budeme potrebovať asi toľkoto vody. A bohužiaľ nemám nastaviteľnú kanvicu ani nič, čo sa týka teploty. Takže sa musíme troška vynájsť a preto tu mám tento teplomer. Voda už zovrela, ale potrebujeme, aby trošku vychladla na nejakých 80-85 stupňov. Tak sa zatiaľ poďme pozrieť na tento Aeropress. V podstate nejde o nič iné ako o pres. Mám inak takýto krásny červený, lebo bola možnosť mať krásny červený, tak prečo nie? Funguje to veľmi jednoducho, v podstate toto strčíte takto sem a sem teraz nasypeme kávu. Ešte medzi tým vyberiem toto, to je vlastne táto vrchná časť plus papierové filtre. Čiže to si takto nachystáme. Ideme teraz kontrolovať vodu. Možno aj v tej kanvici už dostatočne vychladla. Zistíme. Nie, dostatočne nevychladla. Tak to spravíme takto. Keď sa teraz pozrieme, tak by to mohlo mať menej stupňov. 85. Dobre, to je akurát. A teraz len rýchlo robiť, kým to vychladne. Ešte môžeme trošku doliať. No a postup je následovný. Začneme liať vodu len trošku. Popri tom si zapneme timer. Necháme to tak. Takto to musíme nechať, že 30 sekúnd. Dobre, teraz dolejeme vodu do plna. Potrebujeme zobrať takúto srandičku a teraz to potrebujeme poriadne tuto premiešať, hlavne zo spodu vyškrabať. Tak, to by mohlo stačiť. A teraz veľmi rýchlo vezmem pohár, vezmeme G2 Esports, vezmeme tento vrch aj s papierom, dúfam, že ten papier mi tu dobre sadne. Tak, a teraz jednoducho vezmem kávovar, dám to takto, inak neviem, či som nemal trošku čakať, ale nevadí. A potrebujeme robiť extrakciu, že cca pol minúty. Takže proste len takto tlačím. Došla baterka na svetlenie. Dobre. Nebolo to 30 sekúnd, bolo to skôr, že 40, ale to dúfam nebude až taký problém. A to je v podstate všetko. Káva je hotová. Už zostáva len ovoňať a dať do nej cukor a mlieko. Ja sa priznám, ja som ten typ osoby, čo si do kávy dáva cukor a mlieko, lebo proste, že je to sladšie. Ale na vedecké účely samozrejme ochutnáme kávu tak, ako je, pretože mal som tú kávu pripravenú tak, ako by mala chutiť a tým pádom to viem porovnať, že či sa mi vydarila alebo nie. Tak, na zdravie. Vonia. Je kyslá a to by mala byť kyslá, táto konkrétna. A príde mi, že je mierne horkastá. Troška, čiže dačo som určite pokazil, ale čo netuším. Toto je niečo, čo sa budem učiť dlhé mesiace, roky, ale myslím si, že na prvý pokus to nie je zle. A teraz urobím takú myškavec. To je namiesto cukru. Smotanú nemám. Skúsime to teraz. Nie je to lepšie. Ťa okameňujú kávoholici. Úplne všetci. A to je vlastne pre toto video všetko.
Tieto veci si už nejako spracem. A ja vám teda ďakujem, že ste si pozreli, jak ITčkár robí kávu. Nezabudnite dať odber na tento kanál a ak sa vám video páčilo, dajte like. A budeme sa vidieť pri ďalších videjkách. Čaute.